Dobrý deň, vítam vás na tomto tlačovom briefingu, kde sa chceme vyjadriť k hlasovaniu, možno jednému z najdôležitejších, ktoré Slovensko zažíva za posledné roky a za ďalšie roky v budúcnosti zažije. Dôchodkový systém je pilier každej spoločnosti. Sú to základné parametre nadstavenia spravodlivosti, prerozdeľovania zdrojov, ktoré mladí zarábajú a starším, ktorí predtým zarábali, sa prerozdeľujú. Je to niečo, čo by sa nemalo určite šiť horúcou ihlou. Sú to podmienky, ktoré by mali byť v prvom rade spravodlivé a tak ako každá jedna sociálna pomoc v prvom rade adresná. Na začiatok treba povedať, že stav, ktorý dnes tu Smer ide hasiť, sám spôsobil. Požiar, ktorý tu vznikol, Robert Fico pred 6 rokmi založil. Robert Fico za tichej asistencie odborov, bohužiaľ, odbory boli vtedy ticho ako vož pod chrastou, zdvihol alebo jednoducho odstropoval vek odchodu do dôchodku. Čiže Robert Fico prijal zákon, strana Smer, ľudia, ktorých tu mal vtedy 83 väčšinu v parlamente, zrušili strop a na základe toho začal rásť bubok, ktorý nás dnes Robert Fico straší. Zároveň hovorí, bohužiaľ teda toto nikdy nepriznáva. V žiadnom svojom vystúpení neprizná, že tento stav on a jeho ľudia spôsobili. Zároveň Robert Fico hovorí, že predsa nemôžeme dovoliť, aby ľudia sa do 70-ky zodrali v práci. 70-ka, dôchodkový vek, Slovensko by dosiahlo niekedy v roku 2070 možno. Čiže tak za pol storočia, kedy už aj toho Roberta Fica červíky budú žrať. Čiže nemyslím si, že to je jeho starosť a keď máme byť zodpovední a chceme byť zodpovední a ľudia nás volili preto, aby sme zodpovední boli voči budúcim generáciám, čiže voči našim deťom a vnúčatám, mali by sme robiť také kroky, že to nebude v duchu po nás potopa. To, čo Robert Fico však, ktorou cestou sa vydal a potom také preteky robili s Andrejom Dankom, je o tom, že naozaj to je po nás potopa a preto sme sa snažili prísť s riešením, áno, priznávam na poslednú chvíľu, ale s riešením, ktoré bude mať prediskutované s ekonomami, ktorí sa vyznajú a ktoré bude spravodlivé a ktoré bude adresné voči tým ľuďom, ktorí sú objektívne zodratí v práci. Lebo keď chceme pomôcť ľuďom, ktorí sú zodratí v práci, že robia 45. rok už v práci a druhý zároveň sú 15. alebo 20. rok v práci, ale majú rovnaký dôchodkový vek, alebo majú aj rovnaký vek, len rozdiel medzi nimi je, že jeden mal pol života salám párky, užíval si život, a potom na staré kolená začal zrazu pracovať, lebo teda chce mať aj nejaký dôchodok. A druhý od 18 rokov naozaj maká, na smeny maká, nočné maká a robí to už 40 a plus rok. Tak toto sú práve tí ľudia, ktorým by sme naozaj reálne mali pomôcť. Preto navrhujeme riešenie, ktoré nezrujnuje štátne financie, ktoré nebude mínou pre naše budúce generácie, čiže naše deti a vnúčatá, a ktoré teda nebude v takom duchu, že po nás potopa. A ktoré zároveň je adresné a pomáha tým ľuďom, ktorí si to v prvom rade zaslúžia a podáva pomocnú ruku ľuďom, ktorí dnes sú naozaj objektívne zodratí v práci. Áno, zrejme to nie sú vysokoškoláci, ktorí po dvoch vysokých školách nastúpia do práce a tí do tohoto našeho zorného pola dnes nepatria. Sú to ľudia, ktorí zvyčajne začnú pracovať povedzme, že v 18-ke, a v dôchodkovom veku, ktorý Robert Fico navrhuje, 64 rokov, by mali títo ľudia odpracovaných 46 rokov. Robert Fico v tom, čo navrhuje, zachováva základnú nespravodlivosť v dôchodkovom systéme a to je to, že vôbec nepozeráme na odpracované roky. Tu je príklad, dovolil som si dať rok 2030 a rok 2050. Ak by platil súčasný stav, tak postupne rastie vek odchodu do dôchodku. V roku 2030 by sme dosiahli približne 64 rokov. V roku 2050 ten vek by bol niekde okolo 66 plus rokov. 66 povedzme. Robert Fico navrhuje, že približne od roku 2030 sa tento stav zastaví a vlastne odtedy už bude 64 rokov. A my hovoríme o tom, že chce zabetonovať extrémnu nespravodlivosť a tú nespravodlivosť som si dovolil personifikovať na mená Ján Juraj, Ksenia Mária. Povedzme si najprv príklad rok 2030. Robert Fico chce, aby títo dvaja ľudia, z ktorých Ján odpracoval 15 rokov, aj Juraj, ktorý odpracoval 40 rokov, mali rovnaký dôchodkový vek 64 rokov. Robert Fico zároveň
hovorí, že aj dôchodkoviek 64 rokov by mali ľudia, ktorí teda robia od 18, to je 46 rokov si odpracovali. Čiže teoreticky tretí človek by mal trikrát viacej odpracovaných rokov ako Jan, ale mali by rovnaký dôchodkový vek. Keď sa naozaj objektívne na to pozrieme, dáme si ruku na srdce, tí, čo robia, nerobia, kto s nasadením, kto menej s nasadením, kto z nich bude viacej naozaj objektívne zodratý z práce? No ten, kto máte roky odmakané. Či tých 40, alebo 46, ktorý robí od 18. Preto my navrhujeme alternatívny návrh, ktorý by v tomto roku 2030 pre Jána hovoril, že jeho dôchodkový vek áno, je 64, ktorý by vtedy bol podľa automatu zvyšovania odchodu veku do dôchodku vypočítaný. Ale Juraj by si mohol od 58 rokov dobrovoľne sa rozhodnúť, že či chce ísť do predčasného dôchodku. Dávam výkričník a nie som Robert Fico, aby som nehovoril zároveň aj to B. Do predčasného dôchodku samozrejme, že so skrátenou výškou dôchodku. Čiže nemal by tú istú výšku, ako keby robil do 64 rokov. Ale to je, dúfam, že základná logika. Inak povedané, ak v 58 rokoch si ten Juraj vypočíta dôchodok a priemerná dávka dnes dôchodková je 500 eur, ktorá je priznaná ľuďom, dnešný priemerný, nie že priemerný dôchodok všetkých ľudí, ktorí už poberajú, ale dnes priznávané dôchodky je priemerná dávka 500 eur na 12 mesiacov a v priemere tí, či už teda ženy a muži, teraz nebudeme robiť rozdiely, poberajú dôchodok 20 rokov, tak môžeme hovoriť o tom, že dnes priznávaný dôchodok je približne 120 tisíc eur. Juraj, vzhľadom na to, že by si odpracoval 40 rokov, mal by možnosť sa rozhodnúť, kedy si z tohto balíka 120 tisíc eur začne čerpať. A on by sa sám rozhodol, na zdravíčko, či to bude čerpať 20 rokov, pôjde v normálnom termíne, v 64 rokoch do dôchodku, alebo to bude čerpať o 6 rokov viac, bude to čerpať 26 rokov. Inak povedané, jednu pizzu si rozkraje na 20 častí, alebo si tú pizzu rozkraje na 26 častí. Alebo čokoláda, ktorá má 20 rokov, keď je priemerné poberanie, má 20 tých políčok, tak zrazu tú čokoládu on si povie, že si ju rozdelí na 26 políčok. Tie isté peniaze, ktoré si on zarobil, ktoré si on odložil, ktorému ako štát chceme dať za tú jeho prácu, ktorú odrobil, by si on sám rozhodol, sám by bol toho pánom, kedy tie peniaze si vyčerpá. Inak povedané, teda pochopiteľnejšie, ak bude čerpať skorej, samozrejme, že jeho dôchodok bude nižší, ale bude ho čerpať viacej rokov. Náklady pre štát z tohto pohľadu nie sú žiadne. Náklady pre štát, ktoré z tohto pohľadu vznikajú, sú tie, že vlastne od toho momentu, odkedy Juraj nastupuje na dôchodok, od toho momentu štát preberá za neho povinnosť platiť vlastne zdravotné odvody. Či sa on rozhodne následne pracovať a prispievať aj inými odvodmi do štátneho rozpočtu, je jeho slobodné rozhodnutie, ale doprajme ľuďom, ktorí 40 rokov si odmakali, sa slobodne rozhodnúť. Dovoľte, aby som prišiel teda k druhému prípadu o 20 rokov neskôr. Rok 2050 podľa súčasného stavu je tu 67 až okolo roku 2060 by bolo 67, ale dal som to sem, aby sme boli viacej pesimistickí, že rýchlejšie budeme dosahovať vyššiu priemernú dĺžku dožitia. Čiže budeme sa mať lepšie a lepšie a lepšie, tak som dal akože pesimistickejší scenár z pohľadu penzijného systému. Čiže v roku 2050 predpokladajme, že automat, ktorý je dnes nadstavený o zvyšovaní veku odchodu do dôchodku, by sa dostal na 67 rokov. Podľa návrhu Roberta Fica v roku 2050 stále by platilo 64 rokov stopka. Podľa nášho návrhu by sme išli pri ľuďoch, pri Xenii, ktorá má odrobených iba 15 rokov, by sme išli tak, že kým nedosiahne ten bežný, na základe automatu vypočítaný vek odchodu do dôchodku, dovtedy ju jednoducho necháme v práci, dovtedy ju nepustíme do dôchodku, lebo jednoducho ona si to neodrobila. Výhodu, ktorú by mal, alebo mala v tomto prípade, má Mária, ktorá má odrobených 40 rokov a tá už od svojich dosiahnutia 58 rokoch sa môže rozhodnúť, v ktorom roku do dôchodku pôjde. Čiže buď si počka do riadneho a bude čerpať približne 20 rokov od 67, od 67 rokov, ktorý bude teda dôchodkový vek v roku 2050, alebo bude čerpať kedykoľvek v tom medziobdobí sa rozhodne na ten dôchodok pôjde.
Stále by platilo to isté pravidlo. Znova ona si rozhoduje o tých svojich peniazoch. Jeden balík je pre ňu určený. V tom roku určite už teda vyšší ako 120 tisíc dnešných, ale predpokladajme, že 120 tisíc. A znova si ho ona rozdeľuje, že či to bude iba na tých 20 rokov, keď pôjde od 67 do priemerné dožitie v tom čase odhadované 87 rokov, alebo pôjde skorej a prípadne popri tom si bude niečo zarábať. Áno, ešte raz uznávam. Na poslednú chvíľu sme prišli s návrhom, ktorý nezrujnuje štát, ktorý následne, keď by bol zrujnovaný štát, nezrujnuje podnikateľov, od ktorých by sme chceli, aby platili väčšie dane, ktorý nezrujnuje ľudí, od ktorých by sme chceli zbierať tie dane na tie dôchodky, ktoré by Fico slúbil. A hlavne, čo považujem za zákerné, Robert Fico slúbuje niečo, čo začne platiť od roku 2030. Nikomu reálne by to dnes nepomohlo, ale on to nepovie ani na jednej tlačovke. Slúbuje holuba na streche ľuďom v čase, kedy on si bude užívať svoj zaslúžený dôchodok niekde na Bahamách, na Belize alebo niekde inde. Jednoducho, toto je maximálne nezodpovedné.